OK. Čo budeme dneska robiť? Čo to je? Musí to byť niekto, kto predáva kukísky. Ideme. Prosím, nebuď nejaký pán, kto predáva kukísky. Ja ich neznášam. Do kolečka idú ku domu. Hello. Čau, šéf. Čo to ty robíš? Zase. No, tak nevieme žiť v lese. Všetko je také hnusné od blata, všetko je zamočené. Takže chceli by sme u teba žiť. OK. Áno, každý deň všetko sa tak rozmočí od blata. Nie sú tam dobré veľmi podmienky pre nás. Takže chceli by sme žiť u vás, prosím. OK, tak dám svoju krabicu. Čo to je? To je taká vzácnosť. Takže... OK, tak to je zase. OK, ideme. OK, tak čo robíme? OK, tak chcel som ti ukázať moja psíka. Tu je psíček, maličký. A predsa sú tu aj viac psíkov. Pravda. OK, tak ideme ďalej. OK, tak ideme spať, poď. Ideme.